Nikdy nebolo môjim cieľom opravovať hrad, ale pred 4 rokmi skrsla vo mne taká myšlienka, keď som sa pozerala po Slovensku, ako iné hrady, iné občianske združenia úspešne opravujú. Tak mi to prišlo tak ľúto, že v mojom rodnom meste je hrad, o ktorý sa nikto nestará, rúca sa a pritom je to krásny gotický hrad z 13. storočia, jeden z najrozsiahlejších na Slovensku, celý zarastený lesom. Tak som si povedala šialenú myšlienku, že ja to skúsim. Založila som občianske združenie. Nazvala som ho zložitým názvom, ktorý si nikto nevie zapamätať. Latinský Castrum Sancti Georgii, čiže Svetojurský hrad. Je to skutočne názov, pod ktorým sa biely kameň v historických dokumentoch od toho 14. storočia cituje. My sme amatéri. Ani sa nesnažíme deklarovať, že by sme boli nejakí historici alebo archeológovia alebo proste odborníci z tejto branže, ale venujeme svoje životy a svoj voľný čas tomu, aby táto národná kultúrna pamiatka ostala zachovaná nielen pre súčasníkov, ale aj pre ďalšie generácie. Chodím na tento hrad od detstva a ten hrad nebolo skoro vôbec vidno. To bol iba les. Stromy vyrastali priamo z múrov. Keď statička na začiatku prišla a urobila obhliadku hradu, tak prikázala, že musíme vyrúbať alebo vypíliť stromy, ktoré spĺňali následovné kritérium. Buď rastú priamo na múre, alebo rastú do 1 metra od múru, aby proste koreňmi neporušovali tú statiku. Túto definíciu statičky spĺňalo 168 stromov. Už len tým, že sme postupne za prvého pol roka z tých múrov tie stromy odstránili, pričom niektoré bolo treba odstraňovať aj horolezecky. Proste normálne sa zlanili chlapci, amatérskí horolezci a z múrov vypilovávali tie stromy, tak už len tým, že sme odstránili túto neželanú náletovú zeleň, tak zrazu hrad ako keby vznikol, ono ho začalo byť vidno. Ľudia zistili, že tu je hrad. Samotné múry sú v dezolátnom stave. Náš pán pamiatkár to nazval, že samodeštrukčný stav, čiže sami od seba sa múry rúcajú, čo je veľmi nebezpečné pre návštevníkov. Preto aj všade hovoríme, že vstup na tento hrad, a to si každý musí byť vedomý, kto sem príde, je len na vlastné nebezpečenstvo. Nie je to proste hrad, ktorý by bol nejako oficiálne sprístupnený, čiže každý návštevník, ktorý sem príde, musí dbať na vlastnú bezpečnosť a musí si byť vedomý toho, že aj zhora môže na ňo nejaký kameň spadnúť alebo nejaká hradba sa skutočne môže aj zrútiť. Je pochopiteľné, že hlavným stavebným materiálom hradu je kameň. Čiže na to, aby sa tu vôbec mohlo niečo začať murovať, je treba zhromaždiť obrovské množstva kameňa. To aj vidíme, teraz tu máme akurát našťastie brigádnikov, pomocníkov, dobrovoľníkov, ktorí nám pomáhajú chystať kamene. Keď si uvedomíme, že na tento hrad nevedie zjazdná cesta, proste cesta, ktorá by bola zjazdná bežným dopravným prostriedkom, tak všetky tieto zásobovania materiálom sú extrémne logisticky zložité a aj veľmi prácne a veľmi drahé. Až do minulého roku každé zrnko piesku, ktoré používame na Maltu, sme museli dvakrát prekladať. Raz ho vyklápačka, nejaká malá avia, doviezla 3/4 kilometra odtiaľto na kraj lesa, ďalej už sa nedostala. Potom sme ho odtiaľ museli toho 3/4 kilometra po takom lesnom chodníku akýmkoľvek spôsobom sem dopraviť. Vyskúšali sme rôzne možnosti, skutočne na prívesnom vozíku, skúšali sme na lyžici UNCčka a posledných 50 metrov sa to buď musí vyvážať na fúrikoch, alebo teda teraz už máme, sme si našetrili na tento mini damper, takže na tom pásovom damperi to vyvážame.
takisto vodu. Vodu sem nevieme dostať inak, iba že si hasiči spravia akciu, cvičenie, dolu z údolia, z asfaltky, tam pristavia 8000 litrovú cisternu Tatru s vodou a ako keby bol požiar, natiahnu normálne týmto obrovským svahom hadice a máme tu nachystaných 10 000 litrových plastových nádrží a toto musíme spraviť tak podľa toho, koľko sa muruje, tak 2-3 krát do roka. Samozrejme, odborné práce tu robia špecialisti, murári, odborníci na obnovu torzálnej architektúry. A pomocné práce sa doteraz snažíme robiť dobrovoľnícky. V momentálnom štádiu najťažšie je zohnať pomocných pracovníkov, čiže tých dobrovoľníkov. Je to predsa len už štvrtý rok, tí pôvodní vyhoreli, alebo už sa to prejedlo, omrzelo. Čiže treba stále motivovať, oslovovať nových ľudí. Teraz vlastne sa snažím zohnať firemných dobrovoľníkov, lebo je to taká vítaná kombinácia, že firma si spraví team building, do obeda nám pomôžu napríklad s tým materiálom, alebo čo už treba, a po obede si spravia opekačku, takže je to taký užitočný team building. Často sa ma to ľudia pýtajú, či to chceme dostavávať, či tu bude cimburie, či tu bude expozičná miestnosť. Ale musíme byť realisti, pretože tento hrad je taký obrovský. Zastavaná plocha bieleho kameňa je 1,3 hektára. Keď si to porovnáme s inými takými známejšími hradmi, napríklad na Pohroni máte Šášov, Revište, tie majú rozlohu 0,3 hektára, čiže náš hrad je 5-násobne rozľahlejší. V Turci máme Blatnický hrad, krásny. Ten je desatina rozlohy tohto hradu. Z toho aj vyplýva, aké môžeme mať ambície. Najskôr musíme dosiahnuť, aby sme zakonzervovali tie torzá, ktoré sa ešte nestihli zrútiť. A pri 5 až 10 násobne väčšom hrade to aj bude prirodzene trvať možno 5 násobne dlhšie než na iných hradoch. Prvá etapa, povedzme, že za môjho života, by mala byť zakonzervovanie a zastabilizovanie tých nadzemných torz, ktoré sa ešte nestihli zrútiť. Ja dúfam, že po mne príde niekto, kto tú štafetu preberie. Druhou etapou prirodzene by bolo dostavanie už zrútených obodových múrov, tých prieluk, aby sa dosiahlo uzavretie celého areálu do pôvodného stavu. To bola jedna oválna pevnosť. Keď vôjdeme na nádvorie, tak to už sú len také lúčky, briežky. V skutočnosti to sú miestnosti. Sú to miestnosti dnes už pod zemou, klembové priestory zasypané zemou. To je robota na 10 ročia. Archeologicky, trpezlivo prekopávať sa k tým zasypaným miestnostiam a priviesť ich na svetlo Božie. Ale to už, toho sa ja už bohužiaľ nedočkám.